dnešného videa. V tomto videu si zase zahráme Mortisa. Bude to teraz taký... budeme sa snažiť to pušnúť na tú 20. Neviem, či to zvládneme. No, skúsim to. Potom sa vám ozvem. Čus. No dobre chlapci, teraz som sa mal ukázať jednu hru. Rozhodol som sa asi na slova. Podľa mňa to bude najlepšie takto. Bojím sa, brawlerov, ktorých sa bojím, sú asi najviac tie šeliny. Edgarovia tu vôbec nejsú. Takže El Primo sa tiež trošku bojím, ale nie až tak veľmi. Ale rád si od nich držím odstup. Aj od bazov samozrejme. No super, tak ja som mŕtvý. Chlapček. Ja som mŕtvý, chlape. Ne, no nevadí chlapci. No, mám presne 400 trofí, tak môže byť ako. Potom sa ozvem, keď nejak to púšťam, okej, čus. No dobre chlapci, chcel som vám ukázať aj hru a prezradiť aj niečo. Keď som ukázal v tejto jednu hru, tak tam bola súťaž. No, neúplne súťaž, len váš postreh. Akého youtubera ste tam počuli? Je to dosť známy youtuber, má niečo cez 1 000 000 odberateľov, čiže by ste ho mohli aj poznať. No, tak toto som chcel oznámiť a čus. No, tak ušiel som na tier 18, myslím, že už mohol byť toto konec toho videa, dajte odber a like a čus.